Ahojte všetci a vítajte na mojom kanáli Frank Trader a dnes som tu preto, aby som vám ukázal svet Forexu a tradingu úplne od základov. Ak ste práve začínajúci alebo ste o Forexe ešte nikdy nepočuli, toto video je presne pre vás. Dnes si povieme úplne všetko o tom, čo je Forex, ako presne funguje a prečo je najväčší finančný trh na svete. Takže si sadnite pohodlne, pretože začíname našu cestu do sveta finančných trhov. Forex je skrátka z anglických slov foreign exchange, čo v preklade znamená výmena cudzích mien. Je to globálny decentralizovaný trh, kde sa obchodujú rôzne svetové meny jedna oproti druhej, napríklad euro voči americkému dolaru alebo britská libra voči japonskému jenu. Keď hovorím globálny, myslím to vážne. Forex funguje nepretržite 24 hodín denne, 5 dní v týždni, začína v pondelok ráno v Sydney, pokračuje sa z Tokio, Londýn až po New York. A keď sa zatvárajú americké trhy, už sa zasa otvárajú azijské, je to skutočne non-stop finančný cyklus. Ale tu je najšokujúcejšie číslo. Denný obrad na Forexe je viac ako 7,5 bilióna amerických dolarov. Aby sme si to vedeli predstaviť, koľko to je viac než všetky svetové akciové trhy spolu dokopy. New York Stock Exchange má denný obrad okolo 200 miliárd dolárov. Forex je 37 krát väčší. A prečo je Forex takto obrovský? Pretože každý deň milióny bank, korporácií, vlád, hedge fondov a jednotlivých traderov ako vy a ja vymeňujú páry z tisícok rôznych dôvodov. Niekto ide na dovolenku, niekto dováža tovary, niekto špekuluje na zisk. Na Forexe sa meny neobchodujú samostatne, ale vždy vo forme párov. Najznámejší a najobchodovanejší pár na svete je Euro USD. Euro voči americkému dolaru. Funguje to takto. Prvá mena v páre sa nazýva base currency alebo základná mena, druhá je quote currency alebo kvotová mena. Keď vidíme Euro USD na cene 1,0850, znamená to, že za 1 euro dostaneme 1,0850 amerického dolára. Menové páry sa delia do troch hlavných skupín. Majors, to sú najlikvidnejšie a najobchodovanejšie páry. Patrí sem euro, dolár, GBP USD, USD JPI, USD HF, AUD USD, USD CAD, NZD USD. Všimnite si, že všetky obsahujú americký dolár, pretože je to stále najdôležitejšia svetová rezervná mena. Miners alebo tiež cross currency, to sú páry, ktoré neobsahujú dolár, napríklad euro GBP, eur GBPI alebo GBP JPI. Majú o niečo vyšší spread, ale stále sú dosť likvidné. Exotics, to sú páry, ktoré obsahujú meny rozvojových krajín, napríklad USD TRY, to je turecká lira, alebo eur ZAR, juhoafrický rand. Tieto páry majú vysokú volatilitu a široký spread. Keď obchodujete Forex, v podstate robíte jednu vec. Kupujete jednu menu a zároveň predávate druhú. Ak si myslíte, že euro bude silnejšie voči dolaru, kúpite euro USD. Ak si myslíte opak, predáte ho. Každý menový pár má dve ceny. Bid a ask. Bid je cena, za ktorú môžete predať, ask je cena, za ktorú môžete kúpiť. Rozdiel medzi nimi sa nazýva spread a to sú vlastne náklady vášho obchodovania. Povedzme praktický príklad. Euro USD je na 1,0850, lomítko 1,0852. Ak si myslíte, že euro posilní, kúpime na 1,0852. Ak sa cena dostane na 0,70, môžete predať a zarobiť 18 pipov zisku. Pip je najmenšia cenová jednotka, obyčajne štvrtá desatinový rozmer, ale toho sme si rozobrali v inom videu. A prečo si vybrať Forex namiesto akcií, kryptomien alebo komodít? Za prvé, dostupnosť. Forex je otvorený 24/5, takže môžete obchodovať kedykoľvek, to vyhovuje vášmu rozvrhu. Či už ste študent, zamestnanec alebo podnikateľ. Po druhé, nízke náklady na začatie. Môžete začať s demo účtom úplne zadarmo a reálny účet si môžete otvoriť už s 50 alebo 100 dolármi na niektorých brokeroch. Po tretie, likvidita. Kvôli obrovskému objemu obchodovania sú ceny stabilné a môžete kedykoľvek vstúpiť alebo vystúpiť z pozície. Po štvrté, transparentnosť. Forex nie je ovplyvnený insidermi alebo akciovými trhmi.
Všetky dôležité správy sú verejné. A po piaté, technologická vyspelosť. Máme k dispozícii najmodernejšie obchodné platformy, nástroje technickej analýzy a vzdelávacie materiály. Takže zhrňme si to. Forex je najväčší finančný trh na svete, kde sa obchodujú menové páry 24 hodín denne. Môžete zarábať na raste aj poklese cien, využívať pákový efekt a začať s malým kapitálom. Ale nezabúdajte, že Forex nie je get rich quick schéma. Je to zručnosť, ktorá sa musí naučiť, rovnako ako jazyk alebo šport. Treba štúdium, prax a disciplínu. V mojom nasledujúcom videu vám ukážem krok za krokom, ako si založiť demo účet na MetaTrader 4.5 alebo ako si stiahnuť platformu a ako si urobiť váš úplne prvý obchod. Takže určite sa prihláste na odber a zapnite si zvonček, aby vám nič neušlo. Ak máte akúkoľvek otázky o tom, čo sme sa dnes povedali, napíšte ich do komentárov. Čítam každý jeden a snažím sa na nich všetkých odpovedať. Ak sa vám toto video páčilo a pomohlo vám, dajte mu like, veľmi mi to pomôže v algoritme YouTube. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa v ďalšom videu, kde začneme prakticky obchodovať. Majte sa krásne. Ďakujem za sledovanie, nezabudni dať odber.